Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel série o jazyku PHP a MySQL. V minulom dieli sme si ukázali, ako sa pripojiť k databáze. V tomto dieli vložíme do tejto databázy jeden riadok. Dajme sa do práce. Spustím si najskôr server. Potom si otvorím môj editor. VS Code, priečinok PHP, no a troška to pomeníme, ale ešte skôr, ako sa dáme do toho, odpoviem na otázku z chatu, čo by sa stalo, keby som ten riadok 8 vynechal. Tak pozriem sa, čo robí ten riadok teraz, pretože som už tú databázu vytvoril, a aj tú tabuľku, tak sa mi objavuje chybová hláška, že tabuľka užívateľia už existuje. Keby som tento riadok vyhodil, inak by som nezmenil nič, obnovil by som stránku, tak by sa zdalo, že všetko je v poriadku, aspoň podľa tohto znaku, a nie je to pravda. Takže ten riadok, ak chceme mať PDO výnimky, tak jednoducho tam musí byť. Inak sa tá výnimka nespracuje v tom bloku zachyť. Takže idem zmeniť tú žiadosť na žiadosť tabuľka. A hneď ju aj zakomentujem, pretože tabuľku už mám vytvorenú, tak urobím z toho blokový komentár a vytvorím si novú žiadosť. Tento raz to bude žiadosť vlož. Všetky žiadosti sú reťazce, nebude to inak ani tu. No a takže ideme vložiť, po anglicky vložiť je insert. Ideme vložiť do tabuľky a tá tabuľka má meno užívateľa, takže toto už to nemusím dávať, takže vlož do tabuľky užívateľa a do zátvorky dáme, aké hodnoty tam očakávame. Očakávame hodnoty meno, heslo a e-mail. ID si vytvára MySQL sám. Takže očakávame meno, heslo a e-mail. No a chceme tam vložiť nejaké hodnoty. No a tie hodnoty dáme tiež do okruhlých zátvoriek. To môžem dať na nový riadok. Takže vložím tam hodnoty. Meno si dám Jožin, použijem apostrofy, pretože úvodzovky mám tu, tak meno Jožin, tak už by vám malo byť jasné, prečo som na úvod použil Metaliku a pesničku Jožin z Bažin. Nasleduje heslo, to bude z Bažin, a to heslo, na to heslo použijeme hašovaciu funkciu a meno tej hašovacej funkcie bude MD5, takže dám to do zátvorky, čiarka, ešte teraz mi tu chýba koncová zátvorka k tomuto a ešte mi teraz chýba e-mail. E-mail bude mladek zavináč gmail.com. Tak toto tam chcem vložiť. Takže už tu nebude žiadosť, ale bude tu žiadosť vlož. Mohlo by to byť v poriadku. Uložím to a idem sa na to pozrieť. Obnovím stránku a mám tu chybu.
Dáta pre heslo sú príliš dlhé. To znamená, vďaka použitiu tej hešovacej funkcie MD5 nám nestačí na heslo 30. No, využijeme to na to, aby sme najskôr zmenili cez PHPčko tú tabuľku, takže si vytvorím novú žiadosť. Žiadosť menom zmeň alebo zmena reťazec a budeme teraz meniť tabuľku. Tu by už to table, myslím, že malo byť, uvidíme. Alter table a tabuľku užívateľia. A budeme modifikovať stĺpec kde je heslo. A zmeníme ten typ až na 200, aby mohlo byť to zahašované heslo dlhšie. Takže toto si môžeme teraz skopírovať a presunúť nahor. Tuto zmeníme najskôr na zmena. Alebo zmením ten názov na zmeň, aby to bolo všetko ako rozkaz. Za to potom bude ľahšie pamätať. Takže ak všetko dopadne dobre, mali by sme vidieť tieto dve emoji. Dúfame, že tamto table je. Uvidíme to za chvíľu. Takže obnovujem stránku. Vyzerá to všetko super. Takže pozrieme si databázu, tuto budem potrebovať zmeniť na menšie. Databázu nájdem cez phpMyAdmin. Tu mám tabuľku CodeCombat. Nie tabuľku, databázu CodeCombat. A v tej databáze je tabuľka užívateľia. A môžem preskúmať tú štruktúru. Tu vidím zmenenú 200. No a teraz si pozriem, či tam mám toho mladéka. A naozaj ho mám tu. Môžem si to teraz priblížiť na 200. A mám tu Jožin. A vidím, že takto bolo zakodované to heslo z Bažin pomocou tej funkcie MD5. A tu máme e-mail a máme jeden riadok tabulky. Takže takto sa môžeme optimisticky rozlúčiť s 500-kovým pohľadom. Cieľ dnešnej lekcie bol splnený. Majte sa.